Čaute, vítajte pri dnešnom trade recape. Dneska to bol speedrun. Celkovo tá price action bola v New York Session veľmi zaujímavá, no. Vlastne nič sa pomaly za celý New York Session nestalo. Celý move sme mali tu v London Sessione vlastne aj tak, ako som predpovedal v weekly POV videu, čo som vydával v nedelu. Mali sme tu reakciu od toho Daily Fair Value Gapu, dostali sme sa pomaly tu, kde som čakal reakciu, ktorú sme už aj dostali, čiže high time frame analýza bola spot on, akurát, že celkovo moja execution a proste celkovo trady, čo som bral tento týždeň, neboli ideálne na to, ako pekne som predpovedal high time frame. Každopádne dneska bol som bullish a nakoniec som bral short, ale povieme si prečo. Bol som bullish, lebo fillli sme tento high time frame gap a celkovo ten môj point of interest, odkiaľ som čakal, že by sme mohli dostať nejaký move vyššie, čo sa aj stalo, akurát, že celý tento move bol počas London Sessionu, čiže keď som tu prišiel na New York Session, sledoval som tento hodinový fair value gap. Keď sme sa dostali do toho fair value gapu, ešte predtým sme breakli dole, mali sme tu 5-minútový bearish gap, od ktorého sme pekne zareagovali. A následne tu, kde som čakal reakciu hore, bol tento hodinový fair value gap, toto tu, kde namiesto reakcie sme dostali takýto candle dohora a následný break nižšie, čo bolo pre mňa celkom bearish, hlavne s tým, že ako sme tu aký sme už tu mali move. No a keď som videl takéto nie je úplne close, tým pádom nedá sa úplne to nazvať invalidationom gapu, ale keď som videl tento break, tak som si povedal, že bullish už veľmi nie sme a celkovo som proste čakal nejaký move nižšie, targetoval som London Lows. Tým, že keďže som mal tak bullish bias, tak som ho zmenil a následne potom som ho zmenil znova. Akurát, že tu už v tejto price action sa nedalo nič zobrať. Ja som tu bral s tým, že keď už sme breakli 5 minútovú pod tým gapom, takže pôjdeme nižšie. No a to sa nestalo. Enteroval som vlastne, tu sme mali 5 minútový fair value gap, closeli sme pod ním, išiel som in a naozaj minútu, dve potom už sme išli up only 5 minútový jeden candle, nás vlastne stopol. Takmer asi nikto, teda neviem o nikom, kto stihol zobrať tento trade, čiže dobre pre vás, no, ja som to stihol zobrať a bol to fakt stop speedrun. Následne tu, po tomto tu breaku 5 minútovej plus invalidation tohto gapu som zase už bol celkom bullish, kým sme zase vlastne doslova neprešli cez tento bullish imbalance, čo sme tu vytvorili a zase sme ho invalidateli, tu už som si povedal, ok, dvakrát invalidation. Išli sme zase tu po tieto lows, očakávam, že žiadne extra move už nespravíme, potom to tu čakal som prípadne, že tu od tohto fair value gapu dostaneme nejakú reakciu vyššie a sweepneme previous day high a túto buy side likviditu. Nakoniec som ale povedal, že kašlem na to po tomto tu druhom invalidatione. Nemal som už v pláne brať žiaden setup a ukončil som deň so stop lossom. Mrzí ma to, že fakt, keď si vezmeme, že ako presnú analýzu som mal na daily time frame a následne ako som exekutoval trady na nižších time framoch, tak ma to celkom mrzí. No ale určite, čo si zoberiem z tohto tradu, boli sme stále bullish, hodinový sme necloseli pod tým gapom, aj keď 15 minútový, hej, ale stále sme boli celkovo bullish
Nepočkal som na jednominútový nejaký extra confirm, kebyže čakám na minútový break of structure, tak by som mal veľmi zlé entry, ale nestalo by sa mi to, že by som zobral tento trade, lebo som ho zobral na základe toho, že sme closely pod a hneď tu bol aj bearish candle, čiže až tu niekde na tomto candle som enteroval a kebyže čakám na nejaký break nižšie, tak tento trade ani neberiem a nebol by som videl tento stop loss. Ja tak to bude všetko, uvidíme čo zajtra. Volume odhadujem, že nebude ideálny. Stále som naďalej bullish už po tomto file gapu, len neviem, dneska mi asi trochu zadrbalo s tým bias. S tým, jak som switchoval bias, aj keď, OK, keď už sme tu proste breakovali, tak neviem si úplne predstaviť, že by som mal byť bullish. Uvidíme, čo nám ešte zajtrajšok prinesie. Obávam sa, že bude ideálny, ale máme tam nejaké news, čo by ho mohli aspoň trošku boostnúť, aj keď je možné, že po news už budeme čisto bez volumu. Majte zatiaľ pekne a čaute.